Aladinová zázračná lampa. Veľavážený majster zavlažovania ulíc. Či nepoznáš Aladina? Syna Aliho Almaru. Ako sa voláš? Aladin. Syn Aliho Almarufa. Princeznej sa nesmieš dotknúť. A ja som sa dotkol. Mám ju! Tvoj rozkaz. Kto si? Som odrok tejto lampy. Rozkazuj. Ty si džin? Áno. O, džin. Počuj, džin, prečo ma strýko chcel zabiť? Čo to robíš, strýko? Strýko! Ja Šamchúr! Aladín! Aladín! Kam si zmizol? Rýchlo sa vráť! Aladín, žartoval som! Aladínko! To nie je tvoj strýko. Je to zlý magribský čarodejník. Čarodejník? My džinovia ho poznáme už dávno. Rozkazuj. A čo? Akože čo? Mám ho zaškrtiť, utopiť, rozdrviť na prášok. Ale nie, čo si, no na čo? Nech si ide na všetky štyri strany. Na štyri strany? Ako rozkážeš. Čo sa robí? Ja nechcem. Prestaňte! Ja nechcem! My nechceme!